Priatelia a kolegovia, som rád, že sa opäť stretávame so mnou vo vinici, opäť na Hustopečsku, opäť v jednej nádhernej vinici, ktorá, ako vidíte, je komplet zelená a žije to tu, jak vlastne všade inde, pretože máme ideálne podmienky na to, aby tá zeleň rástla a aby sme z toho mali aj my sami radosť. Ročník zatiaľ nám trošku uteká, pretože máme dosť vody, máme dosť slnečka, máme dosť tepla a vinohrady rastú jedna radosť, takže aj my sa z toho tešíme. A v dnešnom videu si ukážeme, ako si poradiť s listovou stenou, ktorá začína byť čím ďalej tým viac divoká, aby sme dokázali ochrániť to hrozno a zároveň, aby sme dokázali vypestovať úplne ideálnu surovinu pre naše víno. Tak ako môžeme vidieť, tak listová stena začína byť v celku kompaktná. Je to spôsobené tým, koľko živín si prijíma vďaka dostupnej vode, vďaka dostupnému slnečku, vďaka tomu teplu. Čo to spôsobuje je to, že jak je zahustená, je málo porézna, to znamená málo tade preniká vzduch a v podstate ani vy ma teraz moc dobre nevidíte. Ale pokiaľ využijeme tzv. Odlistenie, aby sme tomu hrozno dodali viacej slniečka, viacej vzdušnosti tej listovej stene, odstránili niektoré nepotrebné súčasti listovej steny, tak sa nielenže budeme lepšie vidieť, ale budeme sa aj lepšie počuť, ale pre to hrozno získame určitý benefit v podobe tzv. Nepriamej ochrany voči hubovým chorobám, keďže náš hlavný nepriateľ je vlhkosť spôsobená tou zahustenou listovou stenou. Tak toto je skvelá hlavička, na ktorej si vlastne môžeme ukázať všetky potreby toho odlistenia, tej kontroly tej vzdušnej listovej steny. Tak ja sa teraz dostanem bližšie k tomu, aby som vám ukázal, že pokiaľ sa aj bojíte toho odlistenia vy sami, že odlistíte moc, alebo je vám ľúto dávať tie listy preč. Tieto listy sú staré, už v podstate skoro nie sú funkčné v tých asimilátoch a v podstate ako tie zdroje pre fotosyntézu pôsobia primárne mladé listy na mladších zálistkových letorastoch, prípadne všetky tie, ktoré sú na vrchu. Že odlomiť nejaký spodný list naozaj nemusí byť niekomu ľúto, pretože už tá ich fotosyntetická aktivita nie je skoro žiadna a čo je pre nás teda hlavne nežiaduce je to, že skôr nám teraz škodia. Jediné, ako nám môžu poslúžiť, je ešte stále nejaká ochrana vlastne z vrchu ako taký štít pred napríklad krúpami. Lenže to my už sami nedokážeme predpovedať a zákon schválnosti hovorí, že na druhý deň potom, čo odlistíme, prídu krúpy. Takže tomu sa človek proste niekedy nevyhne. No, máme tu hlavičku, máme hrozno. Ako teda odlistiť? Ideálne začať z východnej strany, čiže aby vlastne slniečko z východu pražilo na listovú stenu, takže z tejto strany je žiaduce odlisťovať ako prvé. Pokiaľ si netrúfame na odlistenie celej listovej plochy z oboch strán, je vždy ideálne odlisťovať z tej východnej strany. Prečo nie zo západnej? Západné slniečko býva prudšie, pokiaľ vlastne popoludní prejde na druhú stranu, tam je väčšinou prudkejšie slnko, silnejšie a vlastne býva oveľa viacej horúco a aj to UV žiarenie pôsobí na to hrozno v celku nežiaduco. Čiže vylamujeme listy, ideálne tie spodné, pod hroznom, snažíme sa moc nevyrušiť tie listy, ktoré sú nad ním. A vylamujeme taktiež zálistky. Čo je zálistok? Peťo, poď prosím ťa bližšie. Pozrime sa napríklad, tu jeden krásny vidíme. V momente, kedy sa naruší listová stena ožínaním, aktivujú sa tzv. Bočné letorasty, to znamená bočné zálistky. Vlastne všetky tieto púčiky, ktoré tu máme, disponujú ďalšími rašiacimi očkami. V zime, pokiaľ tento zelený letorast v zime ohneme, tak vlastne tieto očká nám rašia a vytvárajú tú novú listovú stenu. No ale teraz ten zálistok v tej zóne hrozna nechceme. My chceme, aby boli vyššie, tam, kde nám nezavadzajú. Tunak by nám zavadzal. Čiže my si ho pekne odstrihneme v tomto prípade, ale hovorí sa tomu vylamovanie zálistkov, čiže zálistky v zóne hrozná dokážeme veľmi efektívne, elegantne vylomiť, vystrihnúť, proste zbaviť sa ich, aby sme odstránili tú zahustujúcu prebytočnú listovú stenu, listovú plochu a mali krásne vzdušnú listovú stenu a hrozno exponované na slniečko z jednej strany, zároveň zhora chránené takým dážnikom z tých listov. No a ako teda ten zálistok spoznáme? Keď sa pozriem na ten svoj ker, na tú listovú stenu, tak toto je primárny letorast, ktorý nám rastie z jednoročného púčika, z jednoročného očka. Na ňom sa nachádzajú listy.
a v úžlabí listu sa nachádzajú takéto menšie, väčšinou sú aj blečie, čiže aj podľa v rýchlosti vlastným okom dokážeme ten malý drobný letorast spoznať, ktorý zahusťuje. Vylamujeme ich veľmi jemne, lebo vidíte sami, že sa to dokáže odlupovať aj s tou kôrou, ktorú sa snažíme v podstate nechávať intaktnú. Čiže toľko k vylamovaniu zálistkov. Ešte by som sa rád povenoval jednej veci, na ktorú sa často zabúda, ale ktorá je teraz dôležitejšia viac než kedykoľvek predtým, čo sa našej listovej steny a budúcnosti každej hlavičky týka, je už nastavenie listovej steny do ďalšej fázy. To znamená, už teraz musíme premýšľať nad tým, že za chvíľku dojde k obdobiu vyzrievania letorastov a tzv. Lignifikácii, to znamená zdrevnateniu. Čiže ja už vlastne v procese budovania tej listovej steny musím rozmýšľať nad tým, čo budem využívať v nasledujúcom ročníku ako moje jednoročné drevo. Už teraz by sme to mali ideálne vidieť. Tunak je to krásne nastavené. Vlastne tunak máme čapíky, ktoré nám ako keby rozkošatejú tú listovú stenu, a tunak máme potenciálne nové plodné ťažne. Je to tu krásne vidno, ale toto je práve vec, nad ktorou je dôležité rozmýšľať, ktorú treba mať v hlave, že už teraz si ich musím chrániť, tie letorasty, a snažiť sa robiť maximum preto, aby boli rovné, aby ideálne neboli nejakým spôsobom prerušené, zlomené, či inakším spôsobom zničené, pretože tunák sa mi deje už budúci rok na tejto časti hlavičky. Takže už viete, ako na listovú stenu, pokiaľ ste nezačali, tak je najvyšší čas začať sa tomu venovať, pretože hrozno sa uzatvára a nezadržateľne sa nám blíži vínobranie. A všetci, kto ste vo vinohradoch, prajem veľa zdaru, pretože tento ročník je veľmi rýchly a veľmi, veľmi bohatý. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom spoločnom videu. Ja idem makať.